Zamysleli ste sa niekedy nad tým, aké je to peklo? Pojem pekla podrobne popísaný v Biblii bol predmetom intríg. Vo svojom jadre debaty a kontemplácie pre nespočetné generácie. Peklo sa často chápe ako miesto alebo stav trestu po smrti. Ako vyzerá peklo? Čo hovorí Biblia o tom, aké je peklo? Vítajte dnes, milí priatelia. Ponoríme sa hlboko do úvahy o živote po smrti. Skúmanie učenia Biblie a odhaľovanie tajomstiev, ktoré fascinovali ľudstvo po celé veky. Čo nám to skutočne prezrádza o tom mimo? Ak vás tento obsah zaujal, požiadal by som vás o podporu s vašim odberom, takže vám neunikne žiadne z našich pripravovaných videí. Peklo je horiaci oheň a utrpenie. Biblia často spomína, že peklo je ohnivé zjavenie 20. verš 10 hovorí: a ten, kto ich oklamal, bol uvrhnutý do ohnivého a sírového jazera, kde je aj šelma alebo antikrist a falošný prorok. A budú sa trápiť dňom i nocou. Po stáročí je večný trest. Naozaj toto čaká stratených? Odpoveď je áno. Použité slová ponechávajú malý priestor na pochybnosti. Gréčtina by to nemohla vyjadriť dôraznejšie, keď by vo fráze spomenula deň aj noc. Po storočí, čo doslovne znamená až do storočí, Ježiš povedal, že oheň nikdy nezhasne. Marek 9, verš 43: ak ťa tvoja ruka zvádza na hriech, odrež ju. Znamená ustúpiť od zdroja pokušenia. Je lepšie vojsť do života chromý, ako mať dve ruky a vojsť do pekla, do neuhasiteľného ohňa. Vedeli ste, že slovo peklo pochádza zo starovekého gréckeho prekladu hebrejského výrazu. Pre údolie vysokej normy to bolo miesto za hradbami Jeruzalema, ktoré bolo kontaminované uctievaním Molocha. A ľudské obete, ktoré viedli k jeho využitiu ako skládky odpadu, kde sa spaľoval odpad. Horiaci oheň a červy, ktoré ho zamorili, z neho urobili živú a nápadnú reprezentáciu osudu odsúdených. Toto miesto sa tiež nazýva ohnivým jazerom v Zjavení 20, verš 13 až 15, kde je uvrhnutá smrť a Hádes ríša mŕtvych, do ohnivého jazera. Toto je druhá smrť, ohnivé jazero. Večné odlúčenie od Boha, a ak niekoho meno nenájde zapísané v knihe života, bude hodený do ohnivého jazera. Ježišovo posolstvo bolo jasné: vedieť, aké hrozné je peklo, akékoľvek obete stoja za to, aby ste sa mu vyhli? Preto nemôžeme uvažovať o Božom kráľovstve len v súvislosti s odmenou. Musíme myslieť aj na obetavosť. Tma a zúfalstvo peklo je tiež opísané ako miesto úplnej temnoty v Matúšovi 8, verš 12. Hovorí sa, že niektorí budú vyhodení von do tmy, kde budú plakať a škrípať zubami. Predstavte si, že ste na takom tmavom mieste, že nič nevidíte. A všetko, čo môžete počuť, sú zvuky smútku a zúfalstva. Použitie určitých členov s plačom a škrípaním zdôrazňuje desivú povahu scény. V tomto momente by ste zatli zuby, iba ak by ste trpeli neznesiteľnou bolesťou. V pekle isté je večné škrípanie zubami. Ježiš sa nevyhýbal rečiam o pekle. V skutočnosti to robil častejšie ako ktokoľvek iný v Biblii. Existujú určité ministerstvá, ktoré vo svojich kázniach nikdy nespomínajú peklo ani nič súvisiace. Budú oddelení od Boha a akéhokoľvek iného zdroja skutočnej útechy a budú uvrhnutí do temnoty. Je to temnota, ktorá je výsledkom vylúčenia z neba, krajiny svetla. Bez nádeje je to temnota, ktorá vyplýva z vylúčenia z neba. Krajina svetla, tí, ktorí boli vonku, sú v oblastiach temnoty, ale to nie je to najhoršie. Ozve sa plač a škrípanie zubami. Bieda odsúdených je opísaná ako veľké utrpenie, slzy zdieľané bez účelu a úzkosti ducha. Toto opisuje utrpenie, ktoré zažijú odsúdení v dôsledku Božieho hnevu. Tí, ktorí sú za svoje hriechy odsúdení, budú škrípať zubami, pozerať závislivo na šťastie iných a so strachom premýšľať o vyhliadkach z minulosti.
To už prešlo. Osamelosť je jedným z najhlbších utrpení. Pocit úplnej izolácie, že ste úplne oddelení od lásky a milosrdenstva Boha, by mohol byť jednou z najvýraznejších charakteristík pekla. V 2. Tesaloničanom 1 sa hovorí, že títo ľudia zaplatia trest a budú trpieť trestom večnej záhuby. Vyhnaní z prítomnosti Pána a zo slávy jeho moci. Je nemožné, aby existoval Boh, ktorý by netrestal hriech. Myšlienka, že Boh, ktorý je láska. Nemožno trestať hriech. Ignoruje skutočnosť, že Boh je tiež svätý. A musí konať podľa toho, čo je vo svete spravodlivé. Trest, ktorý sa tu spomína, je definovaný ako večná skaza pomocou slova eonos, ktorý je použitý 70 krát. V Novom zákone a nikdy sa netýka zničenia. Tento výraz sa vzťahuje na stratu blahobytu alebo zničenie zmyslu života. V Lukášovi 5.37 boli mechy vína, o ktorých hovorí Ježiš. Zničené, čo znamená, že už neboli užitočné. Stále existovali, ale nedalo sa znova použiť. Prítomnosť ohňa však nie je jediná vec, ktorá charakterizuje peklo. Kým bol Pán s nimi v ohni, traja hebrejskí mladíci v Danielovi 3 nezažili žiadne nepohodlie. Peklo je miesto, kde sa ľudia oddelili od Boha a všetkého dobrého a požehnaného v jeho prítomnosti. Pojem peklo je opísaný v Biblii, je zhrnutý do pekla z prítomnosti Pána. Nie je potrebné nič viac povedať o jeho hrôzach, okrem skutočnosti, že Boh a každý aspekt jeho charakteru bude v pekle neprítomný. Okrem jednej jeho neúprosnej a svätej spravodlivosti nie je zlé, že Boh vzal pomstu. Rozumieme tomu, keď pochopíme, čo slovo pomsta znamená v starej gréčtine. Slovo preložené ako pomsta nemá žiadnu konotáciu pomstychtivosti. Je to zložený výraz, ktorý pochádza z rovnakej cesty ako slovo preložené ako spravodlivosť a vyjadruje myšlienku pevnej správy spravodlivosti, ktorá sa nevzdáva. Keď vidíme pojem večné zničenie, nemali by sme opustiť myšlienku, že trápenie je večné. Tak ako sú požehnania neba večné, tak je to aj s pekelným trestom. Je peklo doslovné alebo symbolické? Teraz si niektorí ľudia myslia, že tieto opisy môžu byť symbolické. Ako metafory, ktoré nám pomôžu pochopiť, aké je to zlé. Či už ide o doslovný oheň alebo symbolickú temnotu, hlavným bodom je to, že bude hrozné miesto. V starom zákone sa hebrejské slovo, často prekladané ako peklo, označuje ako Šeol, ktorý odkazuje na ríšu mŕtvych. Je to miesto temnoty, kam idú bezbožníci po smrti. Aký je pôvod pekla? Mnohí sa čudovali, prečo Boh stvoril peklo. Ježiš vysvetlil pravdu o stvorení pekla. Stvorenie pekla je úzko spojené s padlými anjelmi. Peklo je miestom utrpenia, ktoré Boh pôvodne pripravil pre diabla a jeho anjelov. Avšak ľudské bytosti tam skončia, pretože sa rozhodli spojiť sa s diablom a jeho anjelmi. Večný oheň bol pripravený pre diabla a jeho anjelov. Inými slovami, peklo nebolo nikdy určené na to, aby v ňom žil jeden človek. Aj keď niektorí ľudia tam nakoniec skončia. Satan a ostatní padlí anjeli mali byť jediní, ktorí budú trpieť v rámci pekla. Peklo bolo stvorené ako posledný trest pre vodcov veľkého povstania, do ktorého Pán dovoľuje ísť aj ostatným v ľudskom tele, o ktorom usudzuje. Kvôli slobodnej vôli a zodpovednosti, ktorú dal Boh človeku, aby si vybral svoj večný osud. Byť v nebi alebo v pekle zistilo sa, že padlí anjeli sú realitou, napriek myšlienke pádu z milosti. Pre niektorých ľudí to môže byť problém pochopiť, aj keby sme chceli veriť, že anjeli nie sú schopní padnúť. Príbeh Biblie nám ukazuje inak áno, Zjavenie Jana 12, 7 a 9. Na nebi sa strhol boj. Michal a jeho anjeli bojovali proti drakovi, aj drak a jeho anjeli bojovali. No neobstáli a nebolo už pre nich miesto v nebi. Veľký drak, starý had, ktorý sa volá Diabol a Satan, zvodca celého sveta, bol zvrhnutý na zem a s ním boli zvrhnutí aj jeho anjeli. Takto Biblia hovorí o Bohu.
On bol stvorený Bohom, všetko, čo bolo, čo bude, je stvorené Bohom. Pretože ním boli všetky veci stvorené, ako na nebesiach, tak aj na zemi viditeľné i neviditeľné. Či tróny ovládajú vládcov, alebo autority. Všetky veci boli stvorené ním a pre neho. Kolosanom 1 verš 16, Ján 1.3 hovorí, že všetko bolo stvorené a povstalo skrze neho. A bez neho nevzniklo nič, čo bolo stvorené. Peklo alebo ohnivé jazero bude tiež osudom tých, ktorí odmietajú Krista. Dobrá správa je to, že ľudia sa môžu peklu vyhnúť. Boh vo svojom nekonečnom milosrdenstve a láske poskytol cestu spásy všetkým, ktorí veria v Božieho Syna Ježiša Krista. Poslal by milujúci Boh človeka do pekla? Ježiš je odpoveď podľa učenia Biblie. Nie človek si to želá, ale človek sa odsudzuje do večného pekla. Pre svoju slepotu, tvrdohlavosť, egocentrizmus a lásku, pre hriešne potešenie tým, že odmietne Božiu cestu spásy s nádejou na večný život s ním. Príde deň, keď bude spravodlivosť vykonaná. Každá ľudská bytosť má v dohľadnej budúcnosti minimálne 2 stretnutia. Nič z toho nemožno zaznamenať do denníka alebo zapísať do kalendára. Prvé rande je pre každého jedinečné. Zatiaľ čo druhý je podobný pre všetkých. Všetci sme nejakým spôsobom neposlúchli Boha a tento hriech si zaslúži najvyšší trest, ktorým je smrť. Všetok náš hriech je v konečnom dôsledku proti Bohu a keďže Boh je nekonečná a večná bytosť, trest za hriech, ktorým je smrť, musí byť tiež nekonečný a večný. Povedz nám túto nekonečnú a večnú smrť. To, čo sme si zaslúžili vďaka svojmu hriechu. Ježiš sám naznačuje, že trest v pekle je večný ako život v nebi. Bezbožní sú večne vystavení hnevu a hnevu Božiemu. Tí, ktorí sú v pekle, budú vedieť, že ich trest je spravodlivý a že len oni sú na vine. Existuje peklo? Keď hovoríme o téme, ktorá je hlboká ako život po smrti, Biblia sa stáva primárnym zdrojom pre mnohých, ktorí hľadajú odpovede. Jednou z týchto otázok je, či existuje peklo. Preskúmajte, čo o ňom hovorí Biblia. Mnoho ľudí verí v nebo, no menej verí v peklo. Avšak Biblia hovorí, že oboje je skutočné. Všetci sme urobili zle. Veci, ktoré sa volajú hriechy. Rimanom 3.23. Biblia hovorí, že spravodlivým dôsledkom našich hriechov je smrť. Rimanom 6.23, pretože naše chyby sú proti Bohu a on je večný. Musí byť aj trest večný? Večný trest je to, čo Biblia nazýva peklom. Biblia opisuje peklo rôznymi spôsobmi, miesto s večným ohňom. Matúš 25, verš 41 oheň, ktorý nikdy nevyhasne. Marek 9, verš 44 až 48 miesto večnej záhuby. 2. Tesaloničanom 1 miesto, kde je ustavičné utrpenie a naveky stúpa dym múk. Zjavenie 14, verš 10 až 11. Jazero horiacej síry, kde sú nekonečné muky. Zjavenie 20, verš 10 až 15. Kde je peklo? Biblia neposkytuje explicitné zemepisné súradnice ako pomoc. Aj keď ho popisuje ako skutočné miesto múk, jeho presné umiestnenie zostáva neodhalené, mohlo by existovať v našom fyzickom vesmíre, alebo možno v úplne inej ríši alebo dimenzii. Najdôležitejšie je, že Biblia zdôrazňuje dôležitosť vedenia spravodlivého života. Aby sme sa vyhli tomuto trápeniu, namiesto určenia jeho polohy. Varovania pekla. Biblia maľuje rôzne obrazy pekla, ktoré ho opisujú obrázkami, ktoré prenášajú gravitáciu a strach. Podľa Biblie peklo nepochybne existuje, je opísané ako skutočné miesto a jej hlavným účelom je slúžiť ako oblasť súdu. Apoštoli varovali aj pred peklom. Pavol vo svojich listoch hovorí o budúcom hneve a potreba spasenia skrze Ježiša uniknúť takémuto osudu. Jednoducho povedané, podľa Biblie je peklo skutočné. Je miestom trestu a odlúčenia od Boha, opísaným obrazmi, ktoré zdôrazňujú jeho hrôzu v lekciách biblických dejín. Vždy je dôležité pamätať na to, že Biblia nás povzbudzuje, aby sme hľadali Božiu lásku a milosrdenstvo. A skrze vieru v Krista sa môžeme vyhnúť pekelným múkám. V súhrne Biblia hovorí, že peklo je skutočné.
ale skrze Ježiša je nádej vyhnúť sa tomuto osudu a namiesto toho maj večný život. Peklo slúži ako svedectvo o závažnosti vybočenia z Božieho poriadku a slúži ako pozadie pre širší príbeh vykúpenia a spásy v biblických dejinách. Príbeh pekla slúži ako varovný príbeh o pýche a vzbure, ale aj ako príbeh o vykúpení a nádeji, pretože hoci je peklo realitou, existuje aj možnosť spásy. Smrť je nevyhnutným dôsledkom života. Stalo sa predmetom uvažovania. Strach a nádej v priebehu ľudskej histórie, rôzne kultúry a náboženstvá majú rôzne presvedčenie o tom, čo sa stane, keď niekto vydýchne naposledy. Svätá Biblia ponúka pohľad na život po smrti pri osvetľovaní osudu veriacich aj neveriacich. Existuje život po smrti? Otázka, čo sa stane po smrti, je jednou z najhlbších otázok ľudstva. Kniha Job nastoluje túto otázku a pýta sa, či človek zomrie, bude znovu žiť. Job 14, vers 14. Ježiš Kristus prostredníctvom svojho učenia a zmrtvých vstania poskytuje odpovede o existencii života po smrti. Ježiš potvrdzuje existenciu života po smrti a spochybňuje Saduceov. Kto popieral život po smrti? Citujúc písma, som Boh Abraháma, Boha Izáka a Boha Jakuba, pričom zdôrazňujem, že Boh je Bohom živých. Nie z mŕtvych. Marek 12, verš 26 až 27. Navyše, Ježiš ponúkol útechu svojim nasledovníkom tým, že im hovoril o živote po smrti v nebi. Nech sa vaše srdce netrápi, veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je veľa domov. Ak by to tak nebolo, povedal by som vám to. Idem pre teba pripraviť miesto. Ján 14. verše 1 až 2 hovorí o zasľúbení večného prebývania s ním. Po smrti podľa Ježiša existujú dva možné osudy duší, jeden útecha a druhý trápenie. V príbehu o boháčovi a Lazarovi sa boháč ocitá po smrti v mukách. Zatiaľ, čo Lazara utešuje. Lukáš 16, verš 22 až 23. Neexistuje medzistav ako očistec. Duše prechádzajú priamo do svojich večných osudov. Ježiš ďalej hovorí o týchto odlišných cestách v Matúšovi 25, verš 46 a Ján 5, verš 25 až 29. Cestu k pozitívnemu životu po smrti určuje viera v Ježiša Krista, Ján 3, verš 15 a Ján 3, 18. Ježiš potvrdzuje vieru v Neho. Zaručuje večný život tí, ktorí veria, nezahynú, ale bude mať večný život. Kým tí, ktorí neveria, sú odsúdení. Pre tých, ktorí prijímajú Ježiša, život po smrti sľubuje večnú radosť, ale pre tých, ktorí ho odmietajú. Ježiš maľuje pochmúrny obraz s odkazom na miesto temnoty, kde bude plač a škrípanie zubami. Vyzýva všetkých, aby sa rozhodli múdro. Zvýraznenie úzkej cesty, ktorá vedie k životu, na rozdiel od širokej cesty, ktorá vedie do záhuby. Matúš 7, verš 13 až 14. Ježiš porazil smrť a vytvoril cestu, aby ju mohli nasledovať ostatní. Ježiš prostredníctvom svojho zmrtvých vstania odpovedal na obe otázky kladne. Ako veriaci môžeme nájsť útechu v slovách apoštola Pavla, kto oslavuje víťazstvo nad smrťou? Kde je smrť tvoje víťazstvo? Kde smrť je tvoj osteň? 1. list Korinťanom 15, verš 55. Život po smrti nie je útechou pre tých, ktorí neprijímajú Ježiša ako svojho spasiteľa. Po súde tí, ktorí nie sú zapísaní v knihe života, zažijú druhú smrť a buď navždy odsúdený. Do ohnivého jazera, Zjavenie 20, verš 14 až 15. Čo môžeme robiť? Myšlienka pekla môže znieť desivo, ale dobrou správou je, že sa jej môžeme vyhnúť vierou v Ježiša a jeho obetu za nás. Môžeme byť spasení. Z takého osudu, ako sa hovorí, je dnes deň spásy. Čo znamená, že by sme nemali čakať.
Teraz je nevyhnutné veriť a dôverovať Ježišovi, aby sme s ním mohli byť navždy v nebi. Namiesto toho, aby sme čelili večnému trestu v pekle, hlavným posolstvom Biblie nie je strach z pekla, ale láska, milosť a spása ponúkaná skrze Ježiša Krista, ktorý ponúka nádej. A cesta k zmiereniu s Bohom, ktorá v jeho prítomnosti zabezpečí večný život. Ako bolo prorokované v knihe Zjavenia, prídu časom súdu. Satan, podvodník a žalobca sa konečne dočká svojho konca. Po sérii katastrofických udalostí v ohnivom jazere, kde bude navždy mučený dňom i nocou. Po satanovom poslednom súde bude veľký súd nad bielým trónom, kde bude každý jednotlivec posudzovaný podľa svojich diel a prijatie alebo odmietnutie Kristovej spásy. Tí, ktorých mená nie sú v knihe života, budú tiež hodení do ohnivého jazera vo večnom oddelení od Božej prítomnosti, ale pre tých, ktorí prijali Kristovu obeť a dar spasenia, zažijú večný život v novom nebi a na novej zemi, kde už viac nebude existovať bolesť, smútok a smrť. Potom som videl nové nebo a novú zem, prvé nebo a prvá zem sa pominuli a more už nebolo. Zjavenie 21, verš 1. Na záver biblické učenie o živote po smrti zdôrazňujú dôležitosť viery v Ježiša Krista, voľby jasný večný život s Kristom alebo večné odlúčenie v mukách. Biblia nabáda každú dušu, aby prijala spásu ponúkanú skrze Ježiša, ktorá zaručuje nádej a nádej slávnu budúcnosť. Poďme do modlitby. Drahý nebeský Otče, dnes sa tu zhromažďujeme, aby sme porozumeli a vyjasnili pravdy Tvojho slova. Biblia nám hovorí, že nebo aj peklo sú skutočné. Premýšľať o tom môže byť zdrvujúce. Pomôž nám, Pane, pochopiť závažnosť našich rozhodnutí a dôsledky, ktoré so sebou prinášajú. Pripomeň nám svoju lásku a obeť, ktorú Ježiš priniesol, aby nám ponúkol cestu z večného trestu. Daj nám múdrosť, aby sme pochopili tieto pravdy a srdce, aby sa obrátilo k Tebe. Modlíme sa za tých, ktorí môžu byť vystrašení alebo naplnení pochybnosťami. Nech sa cítia upokojené, cítiť svoju prítomnosť a vec, že skrze vieru v Ježiša majú nádej a budúcnosť s Tebou. Ďakujem Bohu za to, že nám dal Tvoje slovo ako sprievodcu a za to, že sme tu vždy, aby si nás vypočul, keď plačeme. Pomôž nám žiť životy, ktoré odrážajú Tvoju lásku a milosť, aby to ostatní spoznali a pochopili. Za nádej, ktorú máme v Tebe v mene Ježiš, sa modlíme. Amen. Teraz mám na Teba otázku. Ak by ste sa mohli priamo opýtať duchovnej alebo božskej postavy na posmrtný život, aká by to bola otázka a prečo? Pozývam vás, aby ste sa podelili o svoju cennú odpoveď v komentároch. Ak bol pre vás tento obsah cenný, požiadal som vás o podporu s vaším odberom, takže vám neunikne žiadne z našich pripravovaných videí. Spoločne môžeme osvietiť viac myslí a rozšíriť naše porozumenie. Ďakujeme, že ste tu s nami. Amen.